Michal Novák sa narodil 18. maja 1982 v Skalici. Urastený bek začínal s hokejom v rodnom meste. V hokeju ho priviedol otec. Rozhodoval sa medzi dvoma športmi, tým druhým bol tenis. Teraz by som preháňal trošku Rogera. Ja by som bol, vieš, ak servis volej, takže ja by som moc nebehal. Po pôsobení v Skalici, v Senici a na farme švédskeho klubu Malmö smerovali jeho kroky v roku 2006 do Zámoria. Do ligy LNH, League North American Hockey, kde som v Quebecu po boku hráčov z NHL si skúsil tento tvrdý štýl, ale prvý týždeň som chcel ísť aj naspäť domov, keď som videl, čo sa tam deje, že 5-6 bitiek za zápas a spomínam si na svoju prvú bitku, ktorú som tak úplne bez štýlu skúsil a potom som chodil, že hrdý, že prvý Európán v tej lige zrovna, že som sa pobil a tréner, čakal som pochvalu trénera a ten mi povedal, že s týmto štýlom by si tu veľa vody nenamútil, tak dal za úlohu bitkárovi, aby ma trošku učil. Nitrianska 27 je známa tým, že sa nebojí zhodiť rukavice, ale už to nie je tak často ako kedysi. Ja som bol iný človek možno pred narodením mojej dcery a teraz bol som moc taký divoký a možno som bol aj viacej naladený nervák ako teraz a hovorím, od narodenia mojej dcery som sa dosť ukludnil. Som možno navonok vyzerám tak agresívne na lade alebo tak, ale ja som veľmi citlivý chlapec. Ja už to teraz všetky tie situácie riešim s takou chladnou hlavou a niekedy sa radšej usmejem, ako by som mal plýtvať energiou na nejaké potýčky, takže tomto som sa dosť zmenil, ale samozrejme, čo ja som vždy robil a čo môžem aj slúbiť mojim spoluhráčom, že vždy sa ich zastanem. Tak myslím si, že už keďže preferuje tento štýl hry, tak už sám vie, kedy do toho môže, kedy nie a už je natoľko starý a skúsený, aby vedel, že kedy to je vhodné a kedy nie. V Nitre sa páči aj jeho rodine. Už 5 rokov je ženatý s manželkou Editou, s ktorou majú 3,5-ročnú dceru Anetku. Když vlastně vychází z kabiny a vchází na let, tak hned vidí tatínka mezi těma hráčema. Jako je to trapné, ale někdy mám já problém. ale Anetka tatínka hned vidí. O svojho manžela sa v šarvátkach Edita nebojí, skôr naopak. Já to mám ráda, já Michala v tom podporuju, protože vím, že je v tom šikovný, je dobrý. Taky se bavíme doma kolikrát. Teďkom poslední dobou čím dál častěji, že co když přijde to, že se karta otočí a Michal dostane, no tak Michal to bere tak, že prostě to stejně jednou přijde, dřív nebo později. Doufáme, že to nebude tak brzo, ale ne, mně to nevadí. Mně to nevadí a já ho podporuju ve všem, co dělá. Skúšal to aj v Českej extralíge vo Vítkoviciach, lenže po 3 zápasoch ho skolila mononukleóza a cez Havíčov sa dostal v roku 2009 do Nitry. Vyšiel mu najmä ročník 2010-2011, kedy zažil s 9 gólmi a 16 asistenciami najvydarenejšiu sezónu v extralíge. Na 2 roky sa potom presťahoval do Košíc. Vzal si ma tréner Čada tú dobu aj s pánom Bakošom a keď som prišiel do Košíc, tak Čada odišiel do Ruska a prišiel Staviaňa, ktorý mám teraz. V minulej sezóne sa vrátil do Nitry a v meste pod Zoborom je spokojný. Pre mňa ani iná možnosť neexistovala ako návrat do Nitry, pretože ja som sa síce narodil v Skalici, ale ja už tu pôsobím v Nitre dlho a ja už som skôr srdcom Nitrančan ako Skaličan. A v Nitre je to taká domáca atmosféra, pohoda, každý sa do tej kabiny teší a myslím si, že aj to pridáva aj na tej pohode, aj hernej, že sa to prenáša aj nálad. Ja si myslím, že táto kabina je tým špecifická, že každý tu sranduje, stále sa tu hrajú sprostosti, takže človek povie niečo vážne, hneď sa to otočí na srandu. Takže Mišo nie je výnimka. Ja si myslím ale, že všetci v kabíne sú takíto srandisti. Vie sa namotivovať na Košice, to je také asi jeho. To vie, no. V deň zápasy s Košicami, tak to už vieme, že Mišo je vo svojom. Prianím nitrianskych fanúšikov je titul, ten mali na dosah Torgoni už minulý rok, ale s Košicami prehrali 3-4 na zápasy. Práve tú najväčšiu radosť by im rád doprial aj Michal. Si myslím, že tu hráči, ktorí vyhrajú titul pre Nitru, tak sa stanú nesmrteľní a toto, že podľa mňa najviac ľudí, kto si zaslúži najviac titul, sú diváci v Nitre.